vážené kolegyne, kolegovia poslanci. Pani Petrík sa dotkla témy otvárania druhého piliera bývalými vládami Roberta Fica. To, čo vám teraz poviem, to je môj súkromný názor, osobný, nekonzultoval som ho s niekým z vládnej koalície. Stručne, v roku 2008 po kríze som ako občan utrpel značnú stratu vo fondoch jednej slovenskej banky. Kým som tam zveril týmto fondom svoje peniaze, tak som si aj pozrel predikcie v Národnej banke Slovenska, ako to bude s ekonomikou domácou a svetovou budúcnosti. A nebolo tam žiadne varovanie, že americké dlhopisové trhy sú v bubline, že svet sa uberá teda po ekonomickej stránke nedobrým svetom. A skrátka z večera na ráno, po kríze 2008, padli akciové trhy a ja som prišiel o 2/3 svojich peňazí. Odtedy sledujem akciové trhy, dlhopisové trhy, komoditné trhy, ak nie na dennej báze, tak doslova na hodinovej báze. Sledujem technické analýzy akcií a snažím sa dostať k fundamentálnym analýzam podnikov na akciovom trhu. A dospel som v súčasnosti k hlbokému presvedčeniu, že súčasné akciové trhy sú v obrovskej bubline a skôr či neskôr, a bojím sa, že už to bude v priebehu týchto 4 rokov, dojde k výraznému prepadu akciových trhov a tým pádom k výraznému ohrozeniu úspor v druhom dôchodkovom pilieri. A v záujme ochrany týchto úspor, pretože keď padnú akciové trhy, ľudia prídu o peniaze, tak každý bude volať štát pomôž. Tak je potrebné otvoriť druhý pilier.